Čaute, čaute, sme tu s novými newskami. Dneska sa dozviete to, že fanúšik, ktorý zažaloval 6ix9ine, už ho teraz nežaluje. Kontrafakt vydáva nový single. A Izo vydáva tracklist svojemu albumu. Tento díl ti prináši The Mac Showcase. Jež tento pátek. Ej, sme tu s ďalšími News from the Streets, dneska špeciálny diel, pretože večer je The Mac Showcase, kde budeme releasovať tieto skvelé mikiny, je to návrat Lightningu, čierna s fialovou, zelená s čiernou a ešte tam budú aj exkluzívne The Mac Showcase mikiny s takýmto 3D printom, ktorý sa krásne leskne, troška tak akoby svieti, je to hodne nebezpečné, vyzerá to jak fakt z Černobylu úplne. Máme trička, máme mikiny, máme všechno, co mladej cápeček potrebuje od Ježíška, takže... To je pro holky, ne? Jo, to sú iba ženské strihy, ale mne to sedelo, mám veľké cecky. No jasné. Každopádne príďte dneska na showcase, keď to chcete mať exkluzívne už teraz a budúci týždeň bude aj nejaký online drop, takže všetci budú mať šancu a no, myslím si, že krásne vianočné darčeky, čo? Pane Ježíši, co? The Weeknd vydává novej track s názvem Blinding Lights, je to z novýho projektu a my sa na nej mega tešíme. Echo 2K vydáva nový projekt s názvom E, teda akože píše sa to, že E, a my čakáme do konca roka ešte na nový projekt aj od Bladyho a Young God nám teasuje na Twitteri, že by sme sa možno mohli dočkať ešte aj po nejakého nového releaseu od Young Leana, takže keď neviete, o čom hovorí, to vôbec nevadí, to len veniem od Fangirl. Domos die Mannschaft vydává nový track Kansai. Voodoo 808 po kratšej odmlke teasuje na rádiu Wave nový track, hodne peniaz a chodí tam v takom tom výťahu, čo chodí dokola, jak ukazoval Janek Rubeš Honest Guide a začali turisti chodiť potom do finančáku a teraz sú tam úplne nasraní, že tam chodí milión ľudí voziť sa v ich výťahu, čo tam ani nepotrebujú nič riešiť. Novej income, nový love, dej mi hodne peniaz, hodne peniaz, hodne peniaz, hodne peniaz. A$AP Jarda a Don Chain posílají ven novej track s názvem Rap Game Marcus Revolta a je to i s official klipem. Nicholas Nyson vydáva nový dvojminútový audiovizuálny track na kanále We Love Very Simple. Fanoušek, který ho údajně napadl 6ix9ine, stáhl obžalobu. René Dunk vydal klip Najednou a včera vo Foodshope releaseoval aj svoj album Thai. Robili sa tam také tie jarné závitky, normálne proste taký workshop, že si to tam mohol spraviť sám. Také burrito som si tam spravil. Shoutout René Dunk. Ale všechno má svoji cenu. Ztratil som ledě kolem kvůli životu, co žiju. Občas tu horskou dráhu nezvládám a pak to bolí. Off-White má v plánu novej drop, tentokrát předělali tenisky Nike Dunk Low a bude to vycházet už v prosinci. Izo zverejnil tracklist svojho nového albumu a medzi menami sa objavili napríklad Separ, Hector alebo Tony Efe. Kanye West pokračuje vo svojej osvietenosti alebo svetosti, alebo čo to teraz má za divnú fázu. Každopádne vydáva novú vec s názvom Closed on Sunday, takže v nedeľu sedieť do kostola a všetko má byť zatvorené. Lebo nám už úplne jebe z toho Boha. Put the gram away, get your family, y'all hold hands and pray. DJ Witch vydává už druhý single z připravovaného alba Jako ryba ve vodě. Na tracku Škr se objevil Hector, Ego a třeba Orion. Chytneš to do ruky a komplet se to pojebe, další týden, další jméno na ten papír. Billboard sa rozhodol zmeniť kritériá započítania predajov CD-čiek a merču. Teraz vlastne nové kritérium je, že ten bundle CD-čka a merču musí stať minimálne $350. Sakai a Nike pripravujú novú kolaboráciu na jaro příštího roku. Najnovší miláček internetu Baby Yoda má svoj merč. Ty vole, to sa tu už hovorilo, ne? No, každopádne Veny je obrovská fangirl Baby Yodu, tak to hovoríme znova. Mohol byť ten merč podľa nej o dosť lepší, ale
nejak to prežije, lebo hrozne miluje proste Baby Yodu a my zdravíme Veny. Čtvrtý díl Hasanova vlogu z Midnight Tour je venku na kanále Milion Plus. Na hoteli, tuto môžete vidieť Nočné Brno za mnou. Dneska tu hráme vo Vibe klube s Hasanom a s Kamilom. A do toho všetkého mám dneska národky 23 rokov, takže... Ďalší diel vlogu z Tour vydáva aj Samej. Boli sme tam aj my, konkrétne na pražskej zastávke, boli aj v Českej Lípe. Každopádne spravili sme tam aj video, Sonia tam vyspovedala napríklad Sameja a napríklad aj Zaja, ktorý musel svoj rozhovor natáčať na 4 krát a nakoniec sa aj tak nepoužije. Kontrafakt vydáva nový videoklip s názvem Ideme dnu z nového alba Real News. Posili bum bum bum, robíme hudbu. Robili hluk. Naoda vrum vrum vrum, jazdím na... Díky, že jste sledovali dnešní News from the Streets, dejte nám odběr, 100 000 sun, bude velký speciál, chystám něco velkého. Keď konečně spravíš to, co máš spravit. Dobré, nebudem zatím prozrazovat. Jo, přesně. No. Dneska nás ale čeká velká akce, už za pár hodin. Jo, The Mac Showcase, doufám, že tam všetci budete. Forgen včera nahrál nový track a to jsme, víš, to jsme v newskách nepovedali. To jsme neřekli, no. Kurva. Takže se může, máte se na co těšit určitě. Tak likněme mu to, ne? Možná bychom mohli, za to, že nedošel. A, asi na to není čas, ale to teďka. Nejde. Skurva, jo? Není čas, není čas, bráško. Bohužel, on musí do práce, nechceme, aby ho vyhodili. Jasné, já musím jít, tak se mějte, zatím, čau. Čus.